Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Ľudia, som tu po dlhšej pauze, prečo som netočil videjka, k tomu sa hneď dostaneme, ale dnes budem reagovať na zápas Dynamic vs. Grznár. Ty už budeš komentovať aj šport? Nie, nebudem. Dynamic je cigáň spojený s hudbou, ja mám reakčný kanál a prečo nie, prečo sa k tomu nevyjadriť? Vy píšete taktiež komentáre a vieš, aká je výhoda, že mne toto videjko zarobí aj nejaké korunky. Upozorňujem vopred, ja som amatér, v živote som sa nebil. Ale jednu podstatnú vec som si všimol na Dynamicovi, čo sa týka jeho zápasov, preto to robím tú reakciu. Hneď sa k tomu dostaneme. Takže iba v krátkosti, prečo som netočil videjka. Jedna vec, zdravotné problémy, rodinka, deti. Keď mi nefunguje rodina, nefunguje ani ja a máte to tak aj vy ostatní všetci. Druhá vec bola taká, že chýbali mi peniaze, čo mám ja tento setup, to už som vrazil toľko peniazy, že by si si za to kúpil slušné auto. K tomu ešte nejakú zlatú reťaz a nejaký prsten, áno. Takže nemalé peniaze ma to stalo. Toto všetko máme za sebou, ako vidíš, obraz je krásny, zvuk je perfektný. Už pravidelne budem točiť videjka a ak ma chceš podporiť v mojej tvorbe, budem rád, keď mi tam dáš nejaký odber, komentár, zdieľanie a toto všetko okolo toho. Zapni si zvonček. Takže v krátkosti bolo úvod taký, aký bol a môžeme ísť na samotný zápas. Hej, Dynamic nedal ani packu, pozri sa, tu mu ani neťukol. Kolaľa, ja sa nečudujem. Vy, ktorí sledujete Grznára, tak viete, aký človek to je. Je to kulturista, áno, je to nejaký taký ten športovec, čo ohľadom kulturistiky všetko v poriadku, no on sa tým netají, že on verejne sa tým prejavuje a naráža na nás, na cigáňov, že ich nemá rád a čo ja viem čo. Takže videl si to takéto také, tak ak Dynamic ho tak nalakal, za chvíľku sa k tomuto dostaneme. Už v podstate, ako sami viete, ktorí ste ten zápas videli, prilahol Dynamica, prisadol a tam ho už len tlčie, až nakoniec bol prerušený zápas, ako víťaz bol Grznár. Ja som pevne veril, že Dynamic vyhrá, lebo Dynamic fakt máš na to, neni si nejaký lenivý, neni si nejaký nemotorný človek, máš výšku, máš nejakú kondičku, ale dobre, dopadlo to tak, ako to dopadlo. Teba nevyplo Dynamic, iba si proste troška bol otrasený, padol si. Ako ja viem, že mne sa ľahko vypráva, že a teraz si povieš, choď tam ty by si viacej dokázal. Nie, v žiadnom prípade. Ja za sebou takéto zápasy nemám, ja za sebou takýto tréning nemám, ja som na toto neni. Ale jednu vec, čo som si Dynamic na tebe všimol, čo by si nemal robiť, a to je toto. Pozeraj. Videl si to také... Fajt. Vieš, lákačky. Ja mám na toto jeden názor taký, a to je ten, že ono toto môže fungovať niekde na ulici. Bežní fajtri, niekde bežní chlapci... Ale toto, že ty to ideš robiť niekde, kde tvoj super je 3-4 krát týždenne v klietke, má za sebou nejaké tie fajty, tak toto je taká úplne zbytočná vec. Prečo to hovorím? Ja vám ukážem teraz ďalšie video, kde som akože hľadal iný zápas a pozriaj. Neviem konkrétne, o čo tu išlo, ale zase si videl. A bum, sám si to teraz ukázal. Ja to vyprávam toto všetko a celkovo robím toto video kvôli jednej veci. Ja som nedávno videl tvoj zápas Dynamic a konkrétne tam išlo o jednu zásadnú vec a to bolo to, ty si sa bil, boxoval s jedným chalaniskom alebo ja neviem, čo to bol za zápas, ja ho nemôžem nájsť. Ideš, očný kontakt, nohy, telo, ty si sa z ničoho nič, Dynamic, tak to pozrel niekde na bok. Vieš, akože ty si chcel odpútať pozornosť a
v tom si zautočila, zavesil si alebo zahnal si sa na protivníka. Tým pádom to sú také romacké ťahy. Vieš, pred chvíľkou, čo som vám ukazoval, že ruka, obzriem sa, bum, alebo tie také... Vieš, ty dávaš do týchto fajtov proste veľa romackých špekulánskych ťahov. S týmto nezajdeš nikde. Ja len hovorím jednu vec. Ja ako amatér, ktorý sedím na gauči a pozerám, cítiť to, že ideš na to s nejakou špekuláciou. Ty by si normálne bol ochotný do budúcna spraviť takú vec, že počas zápasu povieš, Digmore 200 libier, kde? Jednu vec si uvedom. Šport, hudba, čokoľvek iné. Keď do toho dáš srdce, tak to má výsledok. Ale keď do toho ideš s takouto špekuláciou, že lakačky, ruka tam, Hovorím toto, že ja som Manu videl taký zápas, že ty si normálne išiel s niekým a takto si sa z ničo nič pozrel, akože, čo tam je? Počas zápasu. Tak ja neviem, ty tvoji trenéri, alebo či to je z tvojej hlavy toto, jak ti toto môžu dovoliť robiť. Ty proste nestracaj čas s takýmito blbosťami. Mne to príde ako úplne zbytočná vec. A ďalšia vec je taká, čo som si všimol. Ja som to už veľa razy počul. Ty, že si vysoký, tým pádom máš dlhé ruky. Krásne sa to dá využiť, že máš určitý odstup od svojho supera, ale zároveň to vieš nevyužiť, alebo jednoducho túto svoju šancu dávaš dole. Tým pádom, že ty keď si aj vyšší od svojho supera o hlavu, ty sa tak veľmi prikrčíš, že si zároveň svojho supera a veľmi naširoko máš rozťahnuté nohy. Áno, možno teraz ma budete hejtovať, že robím zo seba mudrého, ale ja iba ako takto z pohľadu. Není to správna vec, ale ja mám také argumenty, ktoré jednoducho, keď sa nad tým zamyslíš, tak aj majú zmysel. Takže ja ho nehejtujem, ja ti len v podstate nechcem ani povedať radím, ale všímam si a pripomínam ti to, čo vidím. Áno, a možno určite veľa z vás si to všimlo, alebo aj samotný ty dynamik vieš o tom, že je to tak, ako to je, no ale ja som sa k tomu vyjadril, čo sa týka tohto videjka. A pokiaľ so mnou súhlasíš alebo nesúhlasíš, tak budem rád, keď mi napíšeš nejaký komentár, poprípade pozdieľaj toto videjko. A pre ďalšie videjka, čo sa týka reakcie na kapely, mi tam daj nejaký odber, komentár, zvonček. A to je asi všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute a majte sa krásne. Fakt ma mrzí, že prehral ten dynamik. Fakt. On si Grznar zaslúžil. Neviem, či ho ja nevyzvem.